Pojde. Tak dámy a páni, takto sa v Salzburku chodí pod vajcami. Od Tatier k Dunaju! No, všetci na nás pozerajú. 205. Začína náš ďalší deň, kde sa prebudzame do kastrosti. Dámy a páni, ja vám prajem dobré ránko. 8.30. Radko, ako si sa vyspinkal? Úplne, že po tejto včerajšej ceste na jedničku. A ja som sa dobre vyspinkal. Mám taký pocit, že sme dobre chrápali obidva, ja? Akože tak... Doplňali sa navzájom. Áno. Ako bol to taký orchester synchronný, jemne synchronne nesynchronný. A my sa už aj vyberáme na... Raňajočky. Frühstück. Ale zľud. Vieš, čo je vlastne frühstück? No, to je... Skorý ťah. Podľa mňa. Kam si to sadneme, kámo? Vyber. Poskromnejšie, no ale tak za 62 euro. Aj s raňajkami. My máme maslo. YouTube Premium. A ja mám počte kúpať. 63 to dáš niekde iba za raňajky. No veď, akože... Vo Švajci. Ale myslím, že toto sa môže za túto cestu najbližšiu nestane. A to my nejdeme už domov? Čo myslíš? Ja som myslel, že už ideme domov. Napápame sa o to. To ti poviem pri aute. Special cover. Si dostal po prstoch. A my už, jak sa povie, odchádzame z hotela. Ideme skúsiť tým vyťahom, či... Poďme skúsiť. Vážne? Poďme. Dostajeme tam 3 hodiny za sekundu. Maximálne mám 150 kg. Koľko máš? Co nie? Radko, čau. Čau. Ja som ťa pre istotu čakal na medzi poschodí, že či to... A zaujímavé, že tu som bol a vôbec som ten výťah nenašiel. Ja som sa pozeral sem, pokiaľ to. A tuto som vytiesnil, túto časť obzoru. Takže odporúčanie, hotel sa volá Harl Wirt. A stalo to naozaj cca tých 60 eur na noc. Čo? S raňajkami. Pre dvoch. Že každý po 30. Však to je zadarmo. Jak hovoria na východe. Presne, u nás na východe. A Radko, skús si teda otvoriš teda, no. Skús. Či to pôjde. Je to. Vidíš to a zrazu ti to ide? Jak je to možné? Radko sa rozhodol, že opraví auto. Ukážem vám, ako sa opravuje Tesla. Zobereš, nasliníš trošku neche a ono to pekne ide dole. A nakoniec to už nebude, toto vytlačíme von. Toto dotiahneme a ono že nie je to zlamané. Dámy a páni, vítajte v Salzburgu, mesta Slaného kopca. Alebo Mozarta, alebo Beethovena, alebo neviem, nejaký taký volot, ale to mám taký pocit, nie som si istý. Áno, možno budem za blbca, ale nevadí, viete ako, v mojich vlogoch som za blbca takmer každý deň, je to v poriadku. Ja si myslím, že to bol Donald Trump. O jedného blbca viac, to sa nepohne ani o 1%. Radko, vidíš to, čo tam je? Čo tam je? Kde je ten Radovan? Radko, kde si zmizol? Kde je? V uschovni na teplo som momentálne. Hodiny slnečné. A Radka hneď zaujal múzeum a musel som ho strašne dlho presvedčať, že aby sme tam nemuseli ísť, lebo on hneď zbadal múzeum. Poďme múzeum, prosím ťa múzeum, Ondrej múzeum. A ja, že Radko, ale na budúce, prosím ťa. Nevadí ti to, Radko? Prežiš? Nie, dneska ti to ešte odpustím. Dobre. Ako sa Ondrej šmíkal v Salzburgu na štadióne. To je na detičky sa učia takto korčulovať, si chytia tučniaka a ide sa. Super! Jednu vec si povedzme dôležitú. Kozisko je zdarma. A nikto tu nie nikto je. Tu nie je. A tie veci sú tu, že nikto ich tu nestráži. To? Vieš si to u nás? U nás už by sa po dedine deti s tým sankovali. Rádku si hneď fotím Mozarta, lebo
on ta história toho strašne baví. Ale Radko, ja hen tam vidím, že dnes bude krásny deň dnes opäť. To bude dobré. Ja good. Ja tak aj nepovedz. Good weather. Good weather, ski good prepared, prepared. Good appetit. Prepared gute. A kein problem, kein problem. Salzburské pivo už tu dovezli. Zo Šariša. Z veľkého Šariša. A koníky sú tu. Hello. Na, teraz jak si ho zamkne pred robotu? Do šlaka. Kompozične. Kompozične sa mi to nevojde do kompozície. Ideme aj donútra, do kostela. Môžeme sa tam pozrieť, ako to tam vyzerá. A celá kapela z toho zaznela. Kokos, také stavby už nikto nikdy nepostaví, aj keby chcel. Radko, toto sú tie salzburské brány, čo oni spievajú v tých Mozartových pesničkách, tie dievčence, tie ľudovky v krojoch. Ale počkaj, ja si myslím, to bolo v druhej slohe, nie v tej prvej. Aha, v druhej áno, slohe boli tie dievčence. Áno, áno, pravda je. Tam boli tie zvony, ktoré zvonili, ktoré si stihol. Nechce to ísť a nechce to ísť. Primrznuté to je. Čo hovoríš na Salzburgerské centrum? Pokojné, bez ľudí, chladné. Také ako... Aha, pozri sa zase na tých levov, kamaráde. Tam sú opretí. Čo si? Som Mozartový strastovec. Tak to písalo. Áno? Nie. Nie. To vás chcel, jak sa hovorí, osrandovať, osrandovať. Človek teraz, jak si kúpil Teslu? Všade vidí Tesly. A za chvíľu bude spiskej, spiskej. Vieš, jak sa to hovorí? To je syndrom červených črevičiek. Z marketingového hľadiska sa tomu hovorí. Áno. Že keď si kúpi žena červené črevičky, tak zrazu všetky ženy majú červené, lebo všade ich vidí. Čakujte, kde my sme sa dostali. U kamo. Jaké nádvoříčko. A toto je tá lanovka. No ano. Tak poďme tam hore. Áno. No, alebo to vidíme. Miesto sauny večernej. Sa to pocíme. Dáme si limit. Počkaj, dáme si limit. Že koľko to bude stať, keď to bude stať nad limit, tak nejdeme. OK. 15 eur na hlavu. OK. Altstadt. To som si možno iba ja myslel, že to lanovka to je nejaká garáž. Aha. Možno tu žiadna lanovka není, bráško. Tu je nejaký trezor. Aha, ty kokos, tu keď nás zavrú. Neviem, neviem. Či už odtiaľ to vyjdeme niekedy. To som stále. Tieto vrata. To je ako... Celkom. Garáž. Tak čo, je to garáž alebo je to lanovka? Je to garáž. Ešte, že sme si dali limit. Ale čo je na tom pozitívne, že je tu veľa teplejšie ako vonku. Hej, to je pravda, je to teplúčko. Radko, ale sú tu nejaké schody hore, to čo? Aha, pozri, aké varhany tam. Kamaríde. To niekedy fungovalo. To podľa mňa aj funguje. To si nemyslím, že by toto takto strachery nechali vystavené nefunkčné. Že to tam pišti. O 12 na obed. To je brutál. Nech sa páči, pokračujte. Tak tohle jo. Ja si myslím, že... Ja si ako myslím? Že tam tohle, je to ako tohle môže bejť. Tak ako je to síce taková zasraná dovolená, že jo? To sa tu má tahat. Dáme ešte aj odtiaľto asi. Pojdeš. Tak dámy a pani, takto sa v Salzburku chodí pod vajcami.
A je to tam. Nebolo to jednoduché. Musíte si na to stanoviť správnu stratégiu, takzvanú podvajcovku. Dohodli sme sa, že tu hore na ten hrad pôjdeme niekedy tak opäť o 10 rokov. S našimi. Aj s rodinkami. Áno, a s detičkami. A s detičkami. Pretože ja keď som bol aj v Paríži pri Eiffelovke, tak tiež som nešiel hore, lebo som si povedal, že pôjdem s Jankom a s Kevkom. Teda vlastne vtedy som ich ešte nemal, ale som si povedal, že teraz, si vedel, že bude. Teraz to príde. Ale... Tak, v Trenčine na Matúšovej, plus minus. Pípiše, kotiše. To nebolo zo srandy, to bolo myslené vážne, aby ste si nemysleli. Radko hovorí, že Gautu k smerom Dunaju. A ja hovorím, že Otatier k Dunaju! No, všetci na nás pozerajú. Nie. Ale jaká vysvietená krajinka. Jemne snehovo poprášená. Krásne, už sa to začína. Aj tu je mladý Mozart, nadané dieťa. Talent. Draftovali ho v prvom kole. Hey, aha, to je. Myslíš? Okay. This is not a country. This is heaven. Komu viezli nový dom a my vchádzame do Bundesrepublik. Práve sme v Nemecku teraz. Bratko, máme nemecké eura? Zmenili sme si? Mal by som mať ešte z minula nejak. Dobre. Dostali sme pičunk od nemeckej policajtky. Koľko sa chodí? Pendrekem! Do palice. Čo nám Bratko povedala? Že koľko sa chodí cez kontrolu, cez kontrolný bod? No desiatkou. Som povedal, že 30 tam bola ona. Tam bola desina a nešli ste ani 40. Tie elektromobily, to nemá budúcnosť. Není to kde nabíjať. Nabíjačky plné, sieť bude nestíhať. Nekupujte to, hej? To je nejaká, že ultra. Takže ultra. Dve kavičky kúpené, na maily odpísané, baterka 100%. Krása. A wir können gehen weitere schlafen und Feng Shui very much. Shining. Feng Shui very much. Čakáme ešte na slnečko. Áno, ale príde. Tam už vidíte ho, tam už vy. Už vykouká. Selamze! Vítajte! Dámy a páni, tak dorazili sme do Selamze. Toto je ono, Radko? Toto je ono? Áno. To je ono. Ja som ti hovoril, že to tu bude na tričko. Si mi neveril. Fajne. Salzburgu, dole zima jak svinia. Tu sa... Ešte sa budeme opalovať. Tento zájazd. Ja ti to garantujem. Minus 9 ráno bolo. Ideme sa napapkať. Prvé podozrivé je, že to tu je prázdne. Počkaj, jak umdieke. A ako v chladku už to úplne nie na tričko. Radko. Dobrú chuť. Čo máš? Ja som si dal takýto nejaký teliaci mix. S húbkami a zemiakovou páskou. Hádajte, čo má Ondrej. 3, 2, 1, šnicl! Ako sa hovorí, nie je žiadny problém, ktorý by sa nedal vyriešiť šniclom. Elektronabíjačka na Tesly, kedysi. Mhm, predchodca nabíjačiek na Tesly.
Ja som vám si myslel, že toto jazero sa volá Celamze, ale ono sa volá Celerze. Zeller? Zeller je ako tá koreňová zelenina, víš? Der Zeller. Áno, Zeller. Zellerové jazero, asi tu mesto. Historicky rastli nejaké zelery, no alebo viete, polievky sa tu robili často z koreňovej zeleniny a tak to vzniklo. To je pěkně hnusná dovolená, tohle. Ta příroda. Dámy a páni, 70 metrů má hlubku to jezero. Dost. Myslím, že môžeme tento výlet premenovať na Traktor Alpenstrasse. Ja Traktor Alpenstrasse, tak to hej, to si zistil. Ja pozerám, čo to robíš za composition a my si dávame všetky zetory.